Niektorí poslanci riešia veci cez Facebook. To je podľa mňa, to má takú úroveň naozaj, že... Myslíme si, že dlžíme občanom vysvetlenie, prečo sme sa rozhodli videá vyrábať a riešiť veci na Facebooku. Občania sa pravidelne pýtajú, čo je nového v obci. Veľa spoluobčanov nemôže alebo nechce chodiť na zastupiteľstvá, či už z pracovných alebo rodinných dôvodov, alebo sa rozhodnú tráviť čas inak. My to plne rešpektujeme. Aj napriek ich rozhodnutiu neprísť na verejné zasadnutie chcú vedieť, čo sa deje, či riešime ich podnety, nápady, sťažnosti. Časť poslancov sa ešte pred voľbami zaviazala, že budú pracovať na vyššej informovanosti v obci. Preto vznikol tento priestor na Facebook platforme, ale i videá na YouTube pre tých, ktorí nie sú na sociálnych sieťach. Každé video pochádza z podnetov občanov, ktorí chceli vedieť, ako je to s túlavými psami a povinnosťou obce, prečo máme čiernu skládku namiesto skládky biologicky rozložiteľného odpadu zo záhrad, alebo čo tá finančná komisia robí, že tak štve ten obecný úrad. Podnety pribúdajú a my sa im reálne venujeme. Študujeme zákony, pýtame sa odborníkov, hľadáme dôkazy. Všetky podnety spracujeme a odpovedáme na ne v krátkych 3 až 4 minútových videách tak, aby občan dostal odpovede na svoje otázky alebo podnety. Nie vždy je však téma príjemná na počúvanie. Občania, ktorí nechcú sledovať dané videá, majú možnosť nesledovať profil s názvom Pre Rastislavice na Facebooku. Ku každej téme pripravujeme písomné podklady, takže všetko, čo vo videách zaznie, je dokázateľné faktami. Týmto spôsobom vyvraciame dezinformácie, klebety a nepravdivé obvinenia. My, poslanci, nemáme veľa možností vysvetľovať dané rozhodnutia alebo vyjadrenia osobne. Na spoločenských udalostiach by to nebolo vhodné. Všetci sme zamestnaní a pred alebo po práci sa veľakrát do noci venujeme podkladom a témam, ktoré vás zaujímajú. Jednou z možností, ktoré máme, je vysvetľovať rozhodnutia na zasadnutiach obecného zastupiteľstva, z ktorých sa tvoria nahrávky. Dĺžka nahrávok je v priemere 2-hodinová. Nie každý občan má vyčlenené 2 hodiny voľného času na počúvanie nahrávky. Tvorbou krátkych videí dostávajú občania relevantné informácie iným, novým spôsobom, ktorý veríme, že zaujíma aj mladšiu generáciu. Samozrejme, sme tu pre vás aj osobne. Stačí sa ozvať, dohodneme si osobné stretnutie. No a čo očakávame? Neverili by ste, ale máme už prvý úspech. Naše video o skladke sa zdieľalo toľko, že občania prišli s kritikou, že sa nič nezlepšilo, odkedy na skladku upozorňujeme. A tak sme začali konať a dali podnet na okresný úrad životného prostredia. Situáciu preverili a nariadili obci vyčistiť skladku biologicky rozložiteľného odpadu tak, aby slúžila iba na schválený účel. Nás vaša kritika nakopla, pretože našou hlavnou prioritou okrem informovanosti a správneho hospodárenia je aj životné prostredie. Tu budeme nekompromisne navrhovať opatrenia proti znečisťovaniu životného prostredia. Vypracovali sme návrh nového všeobecne záväzného nariadenia o nakladaní s odpadom, o ktorom je samostatné video a uverejnili sme ho 3.9. v roku 2024 hneď po verejnom zasadnutí obecného zastupiteľstva. A neskončili sme. Nové témy prichádzajú a my na nich pracujeme. Postupne ich pripravujeme, keď budú hotové, následne prezdielame. Milí občania, v rámci zachovania vášho psychického zdravia, ak vás niektorých dráždia dané témy, prosíme vás, zrušte sledovanie tejto stránky, pretože my tvorbu videí nezrušíme. Komentáre vypíname práve preto, aby nevznikla platforma na šírenie nenávistí. Vždy máte možnosť napísať svoj názor na náš e-mail prerastislavice@gmail.com. Verte, že konštruktívnu kritiku, rady a nápady vždy budeme zdieľať. Radi sa budeme zlepšovať a učiť nové veci aj s vašou pomocou. Ďakujeme za porozumenie.